Uj, vypadni. Zatancuj ještě. Uj. Čaute peckači a peckačky, tu je George, vítajte pri ďalšom vlogu. V dnešnom vlogu nebudem spomínať všeobecnú tému. Ide o to, že môj kanál presiahol 100 odberov. Ty kokos, 100 odberov, vôbec som to nečakal, fakt. Pamätám sa, že keď som začal, tak proste som si povedal, že aké by to bolo, keby som raz mal 100. No a je to tu, takže strašne moc vám ďakujem. Momentálne tam mám 102 odberov, takže super, ste super naozaj. Veľa z vás mi aj hovorilo osobne. Osobne, áno. Že sa vám ten vlog páčil, ten prvý, proste ty kokso, prvý vlog presiahol skoro 500 pozretí, má tuším 477 a 23 lajkov, ty kokso. Ja som sa normálne trošku smial nad tými štatistikami, že proste tie prvé herné, toto. No prvé nie, skôr tieto teraz, čo som točil, proste mali tak do 30 pozretí a 3 lajky a proste naraz BOOM a je tam 500 skoro pozretí a 23 lajkov. Ešte raz strašne ďakujem. Ďalej, čo by som chcel povedať je, že neviem jo. Môžete vidieť moje spreje, moje vzácne spreje, ktorými sa sprejujem sem tam. A ďalej by som vám chcel niečo oznámiť. Došla mi vec, ktorú som vám spomínal už dlho, strašne dlho. A je to táto vec. Presne tak, je to kamera. Konečne mi došla, len bohužiaľ nemôžem ešte s ňou natáčať, pretože som zabudol na pamäťovú kartu. Pretože ja. No. Ja som si myslel, že tá karta bude v balení, ale tak no. Nebola. Musím ju teda dokúpiť, ale už sa to rieši, takže mala by byť skoro tá pamäťovka, uvidíme. A čo môžete očakávať, už som viackrát hovoril, plánujem točiť ešte random vlogy, sketche nejaké tie paródie, nejaké tie ostatné veci, ktoré ešte necháme s tajnými. Je to Samsung HMXF90, podľa mňa je to dobrá kamerka, má HD rozlíšenie, nie HD rozlíšenie, má HD kvalitu. Dávam stránku do popisu, skadiel som si to kúpil. Ďalej by som chcel povedať k sérii Dragon Age. Dragon Age vás asi už nebaví, pretože ako som pozeral štatistiky, tak prvé video malo 3 lajky, 1 dislike, druhé malo 2 lajky a tretie nemalo vôbec. Takže som sa rozhodol, že túto sériu pozastavím, až zastavím. Rátajte to ako nejakú ukážku, hej, Dragon Age. Môžete písať dole do komentárov, akú tému by ste chceli prebrať v ďalšom, teda akú tému by som mal ja prebrať v ďalšom vlogu. V prvom vlogu som to tuším nepovedal, ale napísal som to do popisu videa, do popisu, nie do komentov. A napísali mi možno dvaja, traja ľudia. Takže mám pár tém, ale napíšte aj vy, aby som si mohol vybrať. Tých, ktorých nevyberiem, tak nezúfajte, možno spravím tú tému na budúce. Ak vôbec niekto napíše, samozrejme. Taký som smedný. A už mi došla aj ústa voda, takže... Akordke. Sorry za tú kvalitu zvuku, ale ešte mám kameru. Hádam bude kvalita zvuku na kamere lepšia, keďže tu mám ešte tento stolný mikrofónik. Takže to by bolo asi na dnes všetko. Bolo to možno trošku kratšie, ale snáď výstižné. Nezabudnite písať témy nejaké dole. A ja si z nich samozrejme vyberiem. Fakt ma teší, že sa vám páčia moje videá, keďže sa ešte len učím vytvárať nejaké také kvalitné videá. Možno niekomu prídu nutné, tak to hej, ale snažím sa, aby boli kvalitné. Ak sa vám tento vlog páčil, nezabudnite hodiť like, napísať nejaký koment, plus nejakú tému a dať odber, budem strašne moc rád. Uvidíme sa pri ďalšom videu, možno už pri nejakom novom, ktoré ešte na mojom kanále nebolo. Nechajte sa prekvapiť, dovtedy sa majte, ahoj! Ešte som zabudol povedať, že som vytvoril na Facebooku stránku, takže ak chcete, môžete dať like, link vám hodím do popisu, čaute. Fakt som smedný.